V sobotu 18. júla sa matičné námestie pred Domom kultúry zaplnilo legendárnymi trabantmi. Konal sa tu už v poradí 8. ročník Kysuckého trabant zrazu. Stalo sa už dobrým zvykom, že podujatie zahájil primátor Čace Milan Gura. Vítam vás v našom meste, ja som tu teraz zachytil od pána Goneka, mojho priateľa, že toto môže zorganizovať alebo sa venovať takémuto hobby a takéto záľube len človek, ktorý má veľké srdce, tak ja vás chcem privítať, lebo Čaca sa hrdí takým krásnym názvom, že Čaca mesto so srdcom. Ja vám chcem, okrem toho, že vás chcem privítať a popriať veľmi pekné zážitky na vašom stretnutí, chcem vám popriať pekný, príjemný deň bez poruch a tak, aby si to aj tí ľudia užili. Vidím tu rôzne značky od Maďarska po Rimavskú sobotu, ale samozrejme aj našich Čačanov. Čiže veľmi pekne ďakujem a držím vám palce, aby táto záľuba, ktorej ste prepadli, aby vám ostalo ešte dlho, aby sme tieto auta videli, lebo je to spomienka aj na moju mladosť, keď v takomto trabante som chodil niekedy aj ja. Čiže prajem vám ešte veľa úspechov, aby vám to dobre šlapalo, aby sa nič nepokazilo. A teším sa na ďalšie stretnutie a dovolte mi ešte poďakovať aj pánu Gonekovi, ktorý zobral takú organizáciu zaštitu za tým a jednoducho môžeme teraz na námestí vidieť toľko krásnych aut. Ešte raz ďakujem a príjemný deň. Tento rok sa tu zišlo 60 trabantov. Sú tu Poliaci, Češi, Slováci. Najďalej, čo tu máme 500 km vzdialeného, čo prišiel na trabante, čo je teda úctihodná vzdialenosť z Polska. Čo sa týka ďalšieho programu, potom ako skončíme tu na námestí, tak pokračujeme smerom na rodný dom Jozefa Kronera, kde máme program, kde máme vlastne, je tam naučný chodník, ten absolvujeme a odtiaľ v podstate ideme do mesta Turzovka, kde tiež máme privítanie a z námestia sa odchádza okolo druhej vlastne späť do Oštadnice, tam kde sme ubytovaní penzión Gaius a tam potom prebiehajú rôzne súťaže do večera a vlastne večer je vyhodnotenie, voľná zábava. Návštevníci sa mohli pokochať rôznymi typmi trabantov. Nechýbala klasika, ale aj netradičné kúsky. Klasické 600 jednotky, čo sú také bežnejšie, áno, v úvodzovkách, lebo už toho je tiež málo. Potom 600 je tu, 600 je raritka, tých je veľmi málo, sú to vzácne kusy a sú to dosť drahé vozidla v podstate. Potom sa tu nachádzajú Warburgy a v podstate ešte nejaký špeciál, taký pick-up, úprava, vlastne platená strecha, dá sa to zhodiť, takže ten je vlastne na začiatku a v podstate sú tu kusy vytunované, urobené v preleťových farbách, dva, jeden je zlatý, druhý je modrý, a ešte tretí, takže v podstate tých aut je tu veľa. Sú tu aj klasické modely, ktoré sú v zachovanom stále, prakticky v pôvodnom a sú tu aj tak mierne vytunované. Atmosféra dávno minulých rokov dostala každého. Hlavne starší návštevníci nostalgicky spomínali na časy, kedy boli tieto auta top. Tí mladší sa len s úsmevom udivovali, čo kedysi jazdilo na cestách. Mne sa ľúbil strašne ten kombi. A hneď tam som sa pozrel, jeden je krásne zrobený, teda nádherný, má všetko tie pletiva, všetko dané a no tak krásne, pekné je to. No. Je to ešte nejaký taký, ktorý ste obdivovali, ktorý sa vám páčil? Vidím, že majú to niektoré, tuto, že majú klaxony, ja neviem, on 6 lebo koľko klaxonov tam majú. A sme sa smiali, že keby naraz pustil, že on to odnesie. A čím to podľa vás je, že trabanty napriek svojmu veku prežili a stále sa tešia veľkému záujmu? No čím to je, tak viete čo, tak je to. Tí starí, ktorí si to mohli dovoliť a kúpili, hej, tak si ho opatrujú. Opatrujú si ho. Väčšina trabantistov sú páni v rokoch, no majiteľ cenného trabantu 600 sa vymykal vekovému priemeru. Ako si k sebe našli cestu dva vekové protipóly? Som odjak živa po ňom túžil, som trabanťák už od malička. Som rozmýšľal, čo som doniesť z Nemecka, z Maďarska odkiaľ doviesť a nakoniec som ho zohnal 5 km od domova v parádnom stave. Ďaká obrovskej náhode iba. 100 dole starej. A aké to boli pocity, keď si už ho mal, keď si bol jeho vlastník? No nádherné, parádne. To bol celoživotný sen, sa splnil. Predsa som si všimol, že si jeden z mála mladých ľudí, ktorý tu je na trabantoch. A ako si sa vlastne k tomuto koničku dostal? No to ma od malička mi to ostalo. A spôrodin som išiel vlastne na trabante. Od malička sa vojazdím na trabantov vlastne. Otec má trabanty, ja som teraz podedil, ja mám trabanty. Zúčastňuješ sa pravidelne takýchto zrazov?
Áno, zúčastňujem. Aj teraz som bol vlastne v Nemecku, na druhom Trabante v Svika, čo sa vyrábali. Ja som po Čechách na slovenské zrazy. A tak. Ako udržiavaš toto auto vo forme? Teraz som akorát 4 roky renovácie som ho robil. A to je vlastne druhý zrašťovaný deň, takže viac menej na všetko na auto na komplet spravené a udržiavať ho budem zatiaľ. Na Trabant zraze sa myslí na všetko. V prípade nečakanej udalosti tu bol Trabant Feuerwehr, v preklade požiarny zbor. Váš Trabant sa tu dnes naozaj veľmi vyníma, je taký špecifický. Takýto ste ho už kúpil? Tak nie, akorát bol červený a za lacnou sa chceli zbaviť a tak som mal nápad, že urobím dačo zvláštne, som urobil tie nápisy, pruhy a majáky a tak ešte sa bude pokračovať v doplnení a tak. Prečo si sa práve rozhodol pre takýto štýl? Bude to dačo zvláštne, aj keď v Nemecku jazdili kedysi Trabanty hasičské, tak sa mi to páči. No. No a prezradiť nám, že ešte aké úpravy na ňom budete robiť ďalej? Upravím ten bočný nosič, bo ten musí byť pevnejší, bude tam nejaká reklamná plocha a do interiéru urobím ešte nejaké ty hasičské prístroje a nejaké hadice a takové tie doplnky hasičské a ešte nejaký ten zvonček na zvonenie z električky a tak no. A vrátim sa ešte na začiatok. Prečo ste sa vlastne rozhodol si kúpiť Trabant? Tak to bolo moje prvé autotičko Trabant, už keď som bol na škole. A potom som dlho ho už nemal, ale stále som po ňom zastúžil, takže som sa vrátil a teraz zbieram Trabanty a to je môj 25. Trabant. A tak to už je taková trabantóza choroba. No. Ako vždy tu vládla skvelá atmosféra. Každý rok sa tu stretáva partia dobrosrdečných ľudí, ktorí robia tento zraz výnimočný. Výnimočný je každý ročník. Každý ročník je výnimočný, lebo tí ľudia, ktorí tu chodia, sú výnimoční. A tu nás prekvapujú stále ľudia, lebo sú v podstate stále, nás je čoraz viac, to je super. A má to úspech a to je veľmi dobre, takže ja sa tomu teším, lebo robíme to pre nich a robíme to aj pre mesto, pre ostatných ľudí, aby to videli. U 8. ročník je už minulosťou, ale príjemné chvíle, ktoré zo sebou dočace priniesol a obohatil všetkých návštevníkov, budú pretrvávať až do času, keď srdce čace opäť zaplesá noblesou týchto legendárnych tátošov. Veď tieto jedinečné chvíle za to rozhodne stoja. Dovidenia opäť o rok.